tak... Vy narážete zase na moju vietnamskú manželku Huan Chi. Huan He, mám s ňou 5 detí a bol som teraz vo vietnamskej dedine. To sa každý týždeň rodí. Nehajte ho dohovoriť. Môžem nechať dohovoriť? Áno. Chu, chi, mo. Fu a hu. Chu, chi, mo. Fuhu. No a mali sme teraz... Keď na nich chu, chi, mo, fuhu, na obed. Dick, vidíš, toto je... Fuči mu navaja. Môžem povedať o tých vietnamských Poď prosím. Dobre, bol som vo vietnamskej dedine, tam od rána sa jedia pijavice, potom hlavné jedlo vretenica v trojobale, to už vieme, a potom, prečo sa smeješ? A to, čo vbehne do kuchyne, prvé z džungle, to sa potom akože slávnosť, džunglové prasa so sladkým zemiakom. Presne. No To je a to, čo ti minule priniesla. Savo. Ošipanu, chytíme ošipanu, potom zakajeme, urobíme hurky, održeme, potom urobíme pašteky, no a potom zjeme. A potom je akože hlavný bod programu, keď starosta tej vietnamskej dedinky sa oblečie do rembovského oblečenia a nie, ale do jedného rýžového polia dá asi 5 granátov a potom celá dedina sa rozbehne cez to rýžové polie, samozrejme. A ten, kto zomrie, je víťaz. Nie, práve že porazený. Ešte navyše aj je porazený, hej. Preto tá polovica dediny nemá, že ruky, nohy a toto. Dokonca som jeden tam má iba trup. Ale ten je... Takzvaný trupy. Ako často bývajú tie slávnosti? Každý rok. Koľko trvajú? Jeden deň iba. Jeden deň, našťastie. Jeden výbuch. Na druhý deň sme vo fakultnej na úradzovke. Čo sa smejete? Ja neviem, prečo podceňujete Vietnamcov. Majú krásne lopatkovité tváre, akože sú to fakt... Teraz som ináč, minule som išiel okolo cestovky a tam že Severný Vietnam 2000 €. Tak ste zabili, akože ste si úplne zbláznili. To radšej idem do Teska na nákup. Severný Vietnam, čo sa mám si tam pozerať? Na lopatky. Na remba? Lopatkové. Dobre, ešte je tam niečo? Pomek veci. Nie je tam nič.